Ahojte ľudia, ja som Olga a po menšej prestávke vás vítam pri ďalšom videu. Som tu aj s Maxom a chceme vám povedať veľkú novinku. Náš pán sa rozhodol, že si kúpi aj zajaca a preto vám to tu vlastne teraz oznamujem, že sa bude občas nachádzať v mojich videách a na konci videa vám ho aj ukážem. Druhú zajaca, je to zakrsnutý mini zajačik, je šedej farby a tiež veľmi hyperaktívny, viacej ako ja sama celý deň tu skáče po izbe a náš pán sa oňho dobre stará. Mám to pod dohľadom. Pokiaľ by ste chceli ďalšie video o tom, čo mu náš pán dáva jesť a celkovo ako sa oňho stará, alebo taktiež denná rutina nášho pána, kde bude vidieť celý zajačikov deň. No a poďme si ho teda ukázať. Ako som hovorila, je šedej farby a je veľmi malý, má 4 mesiace a máme ho druhý deň. Toto je tak nejak z tohto videjka všetko a pokiaľ by ste chceli vidieť dennú rutinu zajačika alebo taktiež ako sa oňho staráme, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videjku.